Robert Šara vie dobre nadiktovať tempo, má odhad tempa a vie ho prispôsobiť možnostiam svojho koňa. Monžuser dokázal vytrvalať svoje schopnosti v Sandleger, ktoré sa beží na 2800 metrov. 200 do cieľa, Zoriana Oriental Sky, tento náskok jej skracuje. Zoriana v čele, 150 do cieľa, Zoriana stále vyzerá ako víťaz. Zoriana Oriental Sky, bude to stačiť? Línek používa bič, ale neviem, či to bude stačiť. Zoriana zvíťazí! Zoriana vyhrá veľkú cenu Slovenska po zložky pred Oriental Skyom, tretí Puerto Rico, štvrtý Esker Khan, piatý Olovesom Sunday. Tak blahoželáme, pán Budovič, tak povedzte, kto je viac unavený, vy alebo Zoriana? No, tak ja si myslím, že obidvaja. No, ja som čakal, že Oriental Sky pôjde koncom. Bo toho konia poznám, pozorujem ho v dostioch, chodíva koncom, tak proto som aj tam spravil ten trhák u cesty. Tak som dúfal kútiku duše, že to vydrží a dopadlo to dobre, no. Pani trenérka, tak vás poprosím teda o krátke zhodnotenie, ako ste prežívali tieto dostihy. Á, tak dosť ťažko, ale zvládli sme to. Mala som malú dušičku, Štefán je teda celý týždeň doma strašne veril, aj keď bola u nás televízia, on prehlásil, že ja budem spokojný, len keď vyhrám. No, ja som mňa poraz vieral, píšta trošku opatrnejšie, ale veril je, ona chodila dobre, tá, ona je taká spolahlivá veľmi kobylka, je to zvláštny kôň, je vynimočná. Keď Orientalská nastúpila na začiatku cieľovej roviny, netrnuli ste trošku? A trnula som, lebo videla som, že tá Zoriana dobre necvála, ona nemá rada takúto pevnú dráhu, istotne tá dráha bola pevná, to aj ten čas, všetko. Ona doma stále, snažíme sa vyhoveť mekučke, terén jej vyhľadávame, upravujem to traktorom, všetko zrovnávame, aby bolo všetko mäkké, kypríme. A teraz zrazu po takéto, videla som, že zle cvála. Nebolo to jej, ona keď je napršané, ona si porad užíva, keď je mäkko. No, ale všetci mali rovnaké podmienky.